Lucia Rubeliová je mladá a veľmi talentovaná výtvarníčka. V jej dielach je začarovaná originálna výtvarná poetika. Na plátne prostredníctvom farieb a štetcov predstavuje príbehy dnešného sveta. Vie načúvať a jej výtvarné rozprávanie dokáže osloviť širokú verejnosť. Vo svojom bratislavskom ateliéri nám predviedla kus svojho kumštu. Ja som začala kresliť už ako trojročná, kedy som si svoje prvé dielo urobila na rodný list. A potom si to všimli rodičia, všimli si to aj učiteľky na základnej škole, tak ma prihlásili na základnú umeleckú školu, kde som ako 10-ročná vyhrala strieborné pásmo v rámci celoeurópskej súťaže. Všetky námety a inšpirácie za mnou prichádzajú same. V podstate inšpiruje ma všetko to, čo ma obklopuje, ľudia, priatelia, to, čo sa deje v súčasnej situácii, napríklad, čo sa premieta v kinách, čokoľvek zažijem, že či už príjemné alebo nepríjemné, a potom to dávam na platno. Rozmerné obrazové diela v jej ateliéri predstavujú originálne výtvarné výpovede. Sú divácky veľmi príťažlivé, nechýba v nich rozmanitosť a temperament. Všetci, čo ma poznajú, vedia, že nie som detailistka a naozaj rada robím so širším štetcom. Maľujem radšej väčšie platná, už len kvôli tomu, že to aj lepšie vyzerá a krajšie ten obraz vyznie. Ja maľujem na platno na ráme, ktoré zo 100% bavlny, čiže má aj takú štruktúru, kde sa mi dobre tieňuje. Nerada robím na úplne hladké platno, tým, že robím viac menej realistické veci alebo popartové umenie. A používam akrylové farby, s tým, že niekedy kombinujem aj techniky, napríklad pracujem so špachtlou, vyškrabávam, zlievam farby. Kolážová technika pri komiksových motivoch aj tu využívam. Fanúšikovia výtvarného umenia mohli vidieť Lucínu tvorbu na výstavách v Českej republike či Taliansku. Obrazové posolstvá, ktoré uzreli svetlo sveta v tomto ateliéri, zdobia interiéry ďaleko za hranicami Slovenska. Vo Viedni, Prahe, na Miami jeden obraz, v New Yorku, v Kanade. Dokonca teraz som získala špeciálnu cenu od medzinárodnej poroty v Taliansku, San Crispino. Tých výstav už bolo viacero, ale taká najvýznamnejšia výstava bola na Bratislavskom hrade. Nádherná atmosféra, úžasní ľudia, strašne veľa mojich odberateľov ma prišlo podporiť, dokonca aj cudzí ľudia alebo fanúšikov zo sociálnych sietí. Fascinujú ma ľudia, ktorí tvoria celý život, pre ktorých je vnútorne potrebou alebo takým nejakým hnacím stimulom vyjadriť sa umelecky umením, a ktorí to aj vedia. Perfektne zvládnutá remeselná, hej, a ďalšia základňa, aby človek vedel pracovať s farbou, so štecom, so špachtlom a so všetkým. No a v tomto je Lucia neobyčajne suverénna, sebaistá a dá sa povedať, že skutočne talentovaná. Vystihuje a zachytáva tú dnešnú dobu. Dobu veľmi rýchlu, dobu vlastne povrchnú, plitku, hej? A ona do nej vstupuje s umením, snaží sa ľudí obohatiť, snaží sa ľuďom dať niečo nové, niečo jej vlastné. Tá tretia zložka každého umeleckého prejavu by mala byť tá pridaná hodnota. To znamená, čo ti to umenie dáva. Či ti to dáva nejaké poznanie, filozofiu, nejaké ďalšie atribúty, hej? Alebo ťa upozorní na nebezpečenstvo, na zlo, na dobro a tak ďalej. A v tomto Lucia pracuje veľmi systematicky a cieľene. Talentovaná výtvarníčka umožňuje ľuďom nahliadnúť do svojho osobitého výtvarného kumštu. Veľmi úspešne vstupuje aj do ďalších umeleckých svetov. To je perfektná speváčka, organizátorka, manažerka. Jednoducho som s ňou, stretávam sa s ňou a spolupracujem s ňou najmä preto, aby sa podarilo v nej otvoriť ten potenciál, ktorý v sebe má. Ona je ešte mladúčka. Ona je perfektná figuraristka, ale aj abstraktná umelkyňa. Že ona dokáže farby tak naložiť, že tak dať dokopy, tak stmeliť farebné kolority, že tá harmonia, tá peknota, s ktorou sa stále stretávame, ide niekedy až do druhého extrému. Hej, ľudí šokuje, prekvapí, udiví. Hej, a v tomto ona vlastne cez umenie, ale samozrejme cez tie ďalšie umelecké prejavy, ona vie zaujať a vie fascinovať. Ja napríklad vždy, keď namaľujem obraz, hovorím si, že tým, že tvorím v noci, väčšinou v noci, tak si hovorím, že zavesím to až na ďalší deň. Ja to zavesím v noci a ráno si už čítam pozitívne komentáre. Samozrejme, že občas sa nájde niečo negatívne, veď 100 ľudí sú chutí.
ale naozaj tí ľudia ako sa z toho tešia a hlavne keď namalujem obraz, lebo ja viac menej predávam online a vždy im pošlem fotku ešte predtým, ako im idem doručiť obraz a tá ich reakcia, keď im príde obraz, oni posielajú hlasové správy, videá, skáču, tešia sa, že ten obraz je o mnoho krajší ako na tej fotke, že naozaj sa to na tej fotografii nedá až tak zachytiť. Ale to je to, čo ma najviac inšpiruje a čo ma motivuje.